Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Biden katastrofa Zahraniční diplomati sú šokovaní Bidenovým vystúpením na debate s Trumpom. Prejav amerického prezidenta Joea Bidena zarezonoval po celom svete. Prekvapenie Vystúpenie amerického prezidenta Joea Bidena na predvolebnej debate s bývalou hlavou krajiny Donaldom Trumpom vyvolalo šok a znepokojenie predstaviteľov zahraničnej diplomacie informovala o tom CNN. Šok. Zahraniční diplomati vyjadrujú šok a znepokojenie a nastoľujú otázky o dôsledkoch pre kľúčové voľby v USA. Hovorí sa o možných zmenách, ktoré by mohli nastať, ak Trumpa znovu zvolia. Trump ho sfúkol. Arabský diplomat povedal: "Trump ho zjedol zaživa." Nemenovaný jazýcky diplomat priznal, že bol ohromený a neveril vlastným očiam. Prvá debata politikov sa uskutočnila v piatok večer a podľa CNN zachvátila demokratickú stranu po prejave súčasného prezidenta panika. Niektorí priznali, že bolo ťažké vnímať reč amerického prezidenta, ktorý nevedel jasne formulovať svoje myšlienky a tiež sa počas prejavu často zadhával a zastavoval. Čo ďalej? Zjazd amerických demokratov je naplánovaný na august. Majú tam za prezidentského kandidáta nominovať Bidena. Strana však môže zmeniť svoj postoj a vybrať iného kandidáta. Deník The Washington Post zverejnil zoznam desiatich kandidátov, ktorí môžu nahradiť Bidena.